Ďalší diel Diagnózy Tanečník je tu a ja som rád, že dneska teda prijal pozvanie Dano Antálek, a.k.a. Danteris. Ďakujem. Čaute. Som rád, že si prišiel, Dano. Budem taký slušný. Slušný, hej, jasné, treba to, hej. To prejde. Budem takto, počúvaj. To prejde tými minútami. Počuj, ja som rád teda, že si prišiel a chcem sa ťa na začiatok teda spýtať, to sa pýtam každého. Samozrejme musím povedať, že Dano je výborný tanečník. To hovorím o každom, vieš. Ježiš, dík. Lebo ja tu mám len dobrých ľudí. To už sú iní výborní tanečníci. A nie teda, chcem sa spýtať na začiatok, že ako si sa vlastne dostal k tancovaniu a k tomu všetkému, čo si vlastne robil a začal. No, idem od malička úplne. Áno, hej. Že máš toľko času. Ha, to bude. No, tie roky. Ono to bolo, že ja keď som bol malý, tak čo som vlastne vždy chcel byť, som chcel byť buď akčný hrdina, alebo spevák. Ani jedno nevyšlo, vieš? Čiže to vlastne spočívalo to v tom, že som mal rád Michael Knighta a tieto veci, Knight Rider. Tak, a som sa veľa hral s Angličákmi a ja som chcel byť vždy akčný hrdina, ktorý zachraňoval svet. A potom som tým, že vlastne, keď to tak poviem, že jablko nepadlo až tak ďaleko od stromu, lebo tato bol hudobník. Ano. A venoval sa akože dlho hudbe, basovej gitare, bicím, bubnom a takto mali svoju kapelu a mamina bola zase baletka. No, oni sa nikde stretli na diskotéke, hej, jo, čau moja. Ríčka sem, ríčka tam, išlo. No a teda akože tato vlastne už od začiatku, lebo však mamina je potom vlastne učiteľka tanca, no. Začala učiť, má svoj klub, popri vlastne tomu, že na Zuške učí. Tak tato je v tom od začiatku začal pomáhať, oni sa tak spojili, mali svoj tanečný klub. No ja už som bol ten malý fršlinis, tak som vlastne behal po tom tanečnom klube a som tam už, že už som bol tak zadružený už od malička medzi dospelejšími, takže som to začal vnímať. Hlavne ma veľmi bavila najskôr hudba, ja som chodil na husle. Tomu ver, kámo. Chodil som na husle a myslím si, že tam sa ti začne, alebo sa ti trošku vycibrí sluch. A potom ma kamoš zavolal, že poď ideme tam, že tam sú proste hente baby a že tie ma tam volali a boli staršie, tak no, jasné, že my sme boli sopláci, tak som išiel, začal som tancovať a potom už brácho už tancoval, asi rok, asi dva. Ondris. A on začínal už akože tie so svojimi kamošmi, čo boli hokejisti, futbalisti, hocičo, však v malom meste tam, keď si malý, tak robíš všetko a potom sa nejak vycibríš do niečoho, vieš. Áno. No a tak som začal tancovať a tá doba bola taká, že tu vlastne si nepoznal nič. Tu si išiel buď ešte zatiaľ z nejakých videoklipov. Áno. Mal som, aj k tomu sa dostanem, mám bratranca, ktorý je tiež b-boy. Áno. Sáfo Pá, Serus, pozdravím ťa, Branko. Tak on mal kamošov, ktorí mu z Ameriky posielali kazety. Hej. A s hudbou, napríklad tie prvé také breakdanceové hudby, tie breakbeaty, čo sme tu my v tej dobe vôbec nepoznali. Uh-huh. Takže ja som sa k tej hudbe takto dostával, k tej inej hudbe, lebo som vyrastal vlastne na ľudovkách, potom to, čo sa učilo v Zuške, základy toho nejakého. Miška Pašteková. Miška Pašteková, Maduár, akože to nám išlo, ja, Erika Barbara, ja som na to tancoval. Skúter, vieš. Fire! Keď boli bomby, no. Bola doba, ktorej sa tancovalo všetko, nebolo veľa informácií. A čo si myslím, že mi dalo aj dosť dobrý základ na to, aby som dnes neriešil nejaké mega kategórie, čo by si mal, nemal, ako. Jasné. Vieš, niekedy sa ľudia vedia zauzliť do toho, že ty robíš toto zlé, ty nerob toto. Toto presne, hej, no. Ty nerob toto, ty rob toto. Nie som až toho taký zastanca, mám rád, keď sa to mixuje. Samozrejme, nech to má kvalitu. Jasné. A nech tá odbornosť tam je. Akože nech to práve orechové tam je, ale mám rád, keď máš nejaký lepší fond, z ktorého môžeš potom čerpať, a keď máš iba jeden. Jasné. No, takže tak postupne, no, začali sme. Normálne disco dance sa vtedy fičalo. Čiže začal si ty tieto akože IDO veci? Jasné, IDO, čiže, ja som bol od malička IDO-ak. To je akože pozdravujem aj celé IDO, však tam vlastne doteraz nejak spolupracujeme. Áno. Ja som vlastne tam vychovaný, tam ma vychovalo javisko. Tam som sa dostal prvýkrát, že bam, medzi 40, to tak bolo, že 40 na javisku a hoci kto tancoval. Ja som tancoval Vanilla Ice, vieš, som kopíroval z videoklipu. Tam vedľa to mňa. To ti zostalo, to kopírovanie. No, si ma prerušil teraz. Prepač, no nevadí, a tam ostatní švíhali disco, niekto švíhal salta, niekto dával showdance, to bolo také celé, všetko pod jednou strechou. Nejdem sa do toho rýpať, čak tí, čo zažili, vedia. Tí, čo nezažili, môžu mi zavolať, ja im to vysvetlím. Vymeňa číslo, veď tuto. Takže to bola taká akože tá prvá škola.
A tam si akoby mal si aj tak, že si ako k niečomu viacej inklinoval, napríklad, že viate, stále ťa viacej vždycky bavil ten hip-hop, alebo či čo, ako si to mal? Bolo to tak, že čo, keď som bol malý, tak som nevedel, tak som tancoval, čo mi ukázali, toto tancuj. Väčšinou to boli choreografie, akože viac početné, takže aspoň tam si sa naučil vnímať tú súčinnosť tých ostatných tanečníkov a tú schopnosť akože na javisku sa hýbať. Nebol si tam nejaké demo, ktoré sa tam motá. Takže to je bolo akože na tom super, ale potom ja v nejakých 12, v 13 som pričuchol k hip-hopu. To pre 4 roky, ne? Vlastne. No, skoro. Už to bude 5, tuším. Ešte lovím. A presne viem, čo bol ten moment. Už viem, keď som bol malý, tak mne sa strašne páčil tanečník. Aj ho dodnes obdivujem. Aj to bol pre mňa hneď na začiatku veľká inšpirácia. To bol Miro Olšavský. To je super človek, aj to bol super tanečník, aj vytvorili super klub a tí chalani vtedy boli úplne akože na vrcholovej úrovni v tom, čo robili a boli to novátori. Oni priniesli niečo do hip-hopu, čo bolo nové a bolo to veľmi cool. Aj. Bolo to veľmi akože super. Takže keď som bol malý, 11, 12, 13 ročný fagán, tak to bolo akože na Slovensku, keď som ešte nemal toľko informácií zo zahraničia, som mal taký prvý moment, že toto ma baví a že chcem to robiť tiež. Takže tam som nejak začal inklinovať k hip-hopu, no a potom mňa strašne bavili kedysi boybandové skupiny, ale keď to nazvem, že hip-hopové, že bol Boyz II Men a tieto veci. Čiže z toho som potom išiel. Do toho sa vlieval MC Hammer, akože ja som tam vyrastal na tejto dobe. Potom prišli tie akože boyband, NSYNC, Backstreet Boys. Čo bola devíza ich, že oni tancovali. Oni mali všetky klipy skoro tanečné a keď, aj keď mali sladké, tak snažili sa tancovať. Tá doba bola fakt tanečná. Dneska to tak už není. Dneska už je to skôr o inom. Ale vtedy sa tancovalo skoro v každom videoklipe, aj proste v iných. A išiel som aj z iných potom. No a potom som sa to snažil vlastne kopírovať nejak z niečoho na toto. Z niečoho nabaliť sa a ďalší, kde som akože, čo akože dodnes, je môj obľúbenec, ale... Kde to tu opraš? Opraším, tu nech to padajú mi vlasy, vieš. Z nosa. Ja už spadli. Chlpy z nosa mi padajú. Tak ďalší, čo bol, tak ma oslovil, alebo že ožiaril, lebo ten štýl dodnes kvázi sa snažím robiť. Marty Kudelka, čo je vlastne dvorný choreograf Justina Timberlakea. A už vtedy Mariah Carey a týchto všetkých interpretov, že to veľa ľudí nevie, že všetci si myslia len, že Timberlakea, ale on robil veľa, Janet Jackson. Hej. A veľa. A to bol pre mňa akože zásah, pretože tam bol zase iný, ako keď som hovoril o tom, že Miro Olšavský iný druh hip-hopu priniesol. Tak on zase tiež úplne zase niečo bolo, iné. Bolo to zase také americko-moderné cool, čo mňa veľmi oslovilo a odtedy sa tomu nejak venujem. Veľmi ma to baví. Nebolo to tu veľmi rešpektované, veľmi, lebo sa to ani nevedelo tak tancovať, alebo ľudia to nevedeli chápať, že čo sa tým chce vyjadriť, že napríklad tancovanie doslov. A také kedysi sa to tak akože laicky nazývalo, že lirický hip-hop, alebo tak, že akože nejdem to kategorizovať, lebo sa dostanem ja do nejakej šlamastiky. Áno, hej, šlamastiky, yeah. Je to také slovo. Počkaj, už máme dve, svetobežník a šlamastika. Takže tancujem to, čo mám rád, to, čo ma naplňa, to, čo ma baví, hlavne, aby to malo nejakú kvalitu, aby to dobre vyzeralo, aby to ľudí bavilo, aby to aj ľudí za mnou, ktorí sa to učia, bavilo hlavne. Áno. A potom, aby to možno malo nejaký upgrade v nejakých, však my veľa robíme televízne projekty, videoklipy a tieto scenáre, tak aby sa to niekde ujalo, napríklad aj tam. Áno. Ale ty si ako keby, keď si povedzme, že dobre, tak potom si sa viac menej z toho IDO si sa viac menej nejako dostal ako keby konkrétne k tomu hip-hopu a potom sa ako keby začal venovať iba tomu hip-hopu, ak to možno tak klasifikovať. Ale skúšal si rôzne tie, teda prešiel si si rôznymi štýlmi, či bol house, či povedzme locking, popping, tieto všetky veci, samozrejme to akože. Ono bolo vlastne obdobie, že jak ideš starneš, jak ideš z toho akože puberta, ideš do dospelosti, tak to začneš vnímať trošku. Ty si ešte neprešiel, ale. Chvála Bohu. Stále tam puberta. Čiže keď prechádzaš už do toho štádia, že si už vlastne dospelejší, tak to začneš brať vážne a už to chceš, keď sa tomu chceš venovať, už nechceš byť akože také tupelo v tom, tak si začneš vychytávať, že ideš na taký workshop, chceš zistiť, ako to naozaj je, začneš tie informácie naberať a získavať a zhromažďovať a ja som tiež pochodil veľa workshopov, veľa ti dá, keď ideš mimo svoju komfortnú zónu. Jasné, že nejaký štýl, ktorý možno sa necíš sa úplne dobre a...
Zažil som to na house, som to zažil, stalo sa mi to, Didier to bol, bolo to na Sicílii, kde som chodieval učiť, vďaka Filovi Mungielovi, toho tiež spomeniem, pozdravujeme. A tam som sa našiel v peknej riti. To ti poviem na rovinu. Ale to je super, lebo potom sa niečo naučíš a to ťa donúti potom to cibriť a chceš to vlastne dosiahnuť a naučiť sa to. Aj keď ono zrovna tento štýl nie je moc môj obľúbený. Áno. To sú také spirituálne, keď to tak, budem to kategorizovať, ale Hausen je podľa mňa spirituálny tanec. Aha. Takže to je akože, ja mám rád také iné tance. Áno, však jasné. Takže ľúbi sa mi to všetko. Áno, ale... hej, keď to ľudia vedia, tak akože dokážu tam tak cifrovať tými nohami, že ja to vyzerám, je... Ja v tom vyzerám jak špagát, vieš, to preto hovorím. Takže obdivujem. Hej, obdivujem všetkých tanečníkov, čo robia všetky štýly, aby nikto si nemyslel, že to zase nejak toto. Nie, nie, však keď každý sa cíti v tom... Napijem sa kávy. Som, daj si. Keď som už zaplatil. Dobre, no a ty si vlastne teda, ty si akoby vlastne v Senici, si vyrastal, čo sa týka toho. Ja som zo Senice, a ako som povedal, že keď tam bola nejaká chronológia, som zo Senice, jak som bol vlastne v tej Senici, tak som bol 100% IDO, lebo však tu iná organizácia, ani iné veci zatiaľ, ja som nemal toľko informácií, neboli, bol som mladý. Nabral som nejaké, nechcem to povedať, že vzory, lebo ja nemám vzory, ja mám inšpirácie. Ďakujem. Ty to nejsi, ale... to sa zmení časom. Ale môžem ťať pestičku. No, že nechcem to, lebo podľa mňa sa tak zaizoluješ, keď máš nejaký vzor. Aha, že... Že sa zaškatulkuješ. Uh-huh. No a potom som išiel... Po strednej škole som išiel na výšku, sem do Bratislavy. Uh-huh. Vtedy som trošku už bokom dával tanečnú organizáciu, v ktorej som tancoval, lebo už máš iné priority. No, a začal som sa venovať tomu, že sa s tým zdokonalovať, ísť po tých informáciách, po workshopoch. Išiel som do Bratislavy, asi rok som sa... Dobrý, čau, čau. Asi rok som sa tak motal, že som sa vlastne nabíjal informáciami, keď sa tak nazvem tanečnými. Samozrejme, akože tréningami a takto. Hej. Medzi tých hiphopovejších ľudí, lebo ja som nebol až taký veľký hiphoper. Áno. Ani dodnes nie som tak veľký hiphoper, ale som sa chcel inšpirovať, lebo v tej dobe ma to brutálne bavilo. Hej. Stále ma to baví, ale už si vyberám. Vieš? Áno. Že... Ja si vyberám, preto si tu. Pozor na tie hodinky. To je Gorilla Glass 8. Armor Shield. Pozor na tie hodinky. No a... Keď som došiel vlastne prvýkrát do Bratislavy, tak som išiel Laci Strajkovi. To mi dalo tiež veľkú školu. Aj. Tam som, oni akože išli po štýloch a to bolo pre mňa akože novica a úplne akože super. A mal som tam bratranca, ktorý tam tancoval v tej elite. Jasné, takže. To je vlastne Branko Polak, Sanfopa, ktorý je vlastne b-boy a to bola pre mňa tiež veľká inšpirácia. Bolo to v rodine, zrazu som mal taký pocit. Hej. Že je to pod jednou strechou, takže tam som sa chvíľku angažoval, asi nejaký rok a pol, dva. Uh-huh. A to bola tiež veľká škola. Potom som začal chodiť po castingoch, išiel som Jarovi Bekrovi na casting Fontána pre Zuzanu. To bola tiež veľká škola. A nič. A čo to? Nič z toho. Nie, vybrali ma. Vybrali. Vybrali ma. No určite po nejakej protekcii. Tak ale... pochvál sa, ne? Vybrali ma, ale Jaro je super týpek, akože to je tiež... Ja mám rád, keď ti niekto napríklad zase ťa dostane mimo komfortnú zónu a teraz ty sa musíš vedieť, akože buď to spracuješ, alebo to nespracuješ. A tam som tiež pochopil pár vecí, takže tiež ma to naučilo, ale ja som vlastne Fontánu pre Zuzanu nakoniec nerobil, lebo do toho prišiel casting na Príbeh ulice 1, ktorý robil vlastne ako choreograf Miňo Kereš. No a ja som išiel aj na ten casting, aj s bráchom. S Ondrisom, ktorý tiež v tej dobe bol akože super popičí, vlastne tanečník, performer. On pôsobil vtedy v Prahe. U Jemiho, alebo tak mám taký pocit, že vtedy u Jemiho, alebo s Kvašou, neviem, či nespolupracoval, ale išiel kvôli len castingu, došiel do Blavy. No už ostal tu tiež. Jasné. Tak my sme tam akože išli a tam sme to cítili oveľa viac. Že to bude lepšie ako tá, ako akože, tá Fontána. Že prvý hiphopový muzikál a už tam som sa spoznal s tým spomínaným Filom. Miňo tam bol. Reper Opak, producenti, ešte jasné, nejaký choreograf, akože choreografi na lirické pasáže. A casting vyšiel. Hej. Tiež protekcia, podľa mňa. Tiež protekcia, určite. Casting vyšiel, no a ono to vlastne nejak padlo, jak grid na šerbel, lebo ja s Miňom dodnes spolupracujem. A my sme akože dodnes kvázi veľmi dobrí kamaráti.
nazývame sa Braši. A on je kvázi môj, keď to tak zoberiem pracovne, šéf. Áno, šéf, jasné. Šéf. A ja mu pomáham v tých veciach ako asistent veľakrát a dodnes to akože musím si zaklopať. Nemám tu drevo. My to máme len mramor, víš? Musím si zaklopať, že to funguje a... Synku, kus tým pádili. Išli rýchlo, že? 160. A to bol taký ďalší milník toho, tá medza, že... Že ma to niekde zase posunulo a stále posúva a odtedy vlastne sa niekam tým tanečným, tým profesionálnym tanečným výkonom niekam vždy dostávame, vytvárame a snažíme sa bojovať tu na tejto scéne za to naše, áno, čo predvádzame, a, lebo my to máme radi. Som zvážnil, ty kokos. Úplne si išiel, ja normálne, úplne ma to tak, akože ma to usadilo do tej stoličky. Iba tí policajti ma akože vyviedli z miery. Dobre, takže ja sa som vlastne spýtať, ty si tým príbehom ulice 1 sa dostal vlastne teda k Miňovi. Áno. A následne potom, môžem tak povedať, že vznikla tá skupina The Pastels, kde ste vlastne vy všetci chalani, ktorí ste tam teda boli, ste sa cez talent dostali vlastne do povedomia širokej verejnosti. Yes. A vlastne bolo to... Vy ste sa už aj s chalami teda poznali predtým, s niektorými nejaké boli tam nejaké akože spojenia, alebo to vlastne len Miňo dal dokopy, alebo ako vlastne tento vzrod, ja úplne neviem. To bol vesmír. Ezoterik. Ale nie, no tak boli sme, že časť, počkaj, napijem sa vám laskám, časť z nás chalanov už účinkovala v príbehu ulice 1, časť už aj s nami není, to bol Sako. Áno, Sako, jasné. Pozdravujeme. Sako bol tiež popičí typek, akože performer, par excellence. Lingvista. A my sme vlastne po jednotke, sme tak cítili, že by sme, a presne sme to, myslím, že tak riešili, ešte vtedy Miňo tancoval, Miňo bol ešte choreograf a zároveň tanečník, s mojim braším Ondrisom, ja som bol, Sako bol, Janko Šutka bol, a to bol taký zatiaľ základ. Potom sa pridružil Lego. A potom sme posledných dvoch, vtedy sme vlastne cez Lego, lebo Lego vlastne bol z partie Marov. Áno. A Tony. Tony, hej. To potom sú Trnaváci vlastne. To sú Trnaváci. My sme taká záhoracko-trnavácka, zlatomoravecká banda. Vlastne len Sako bol z Bratislavy. Áno. No ale na príbehu ulice, na konci príbehu ulice sme tak akože začali cítiť, že by sme nejakú chlapčenskú skupinu, nejaký ten boyband. Áno. Je to tam od začiatku, vieš. Jasné. My si tak sadli a sme si povedali, však áno, bol to vlastne Miňov nápad, Miňov zrod v hlave, že by sme to tak mohli nejako zariešiť, že či to neskúsime, iba čisto chalani. Tak sme akože skúsili, len sme potrebovali nejaký počet a nechceli sme byť taký jednostranný, preto sme sa rozhodli a pustili sa, lebo to je celkom ťažká vec. Preto som tak zo strany, lebo z nadhľadu povedal, že vesmír. No my sme sa nepoznali až tak dobre, že jak s mojimi kamošmi zo Senice idem na pivko a tak. Takže nevedel si, čo sa stane napríklad po prvých, vieš, nejakých tréningoch a takéto veci. No a preto som... Prepáč, ešte hlavne vy ste boli aj... Keď to tak teraz aj pozerám, alebo teda aj vtedy, že ak už som vás vnímal, vy ste boli každý, ja sme aj iný štýl tanečníka. My sme boli, čiže... akože aj dodnes každý, áno, hej, iný štýl tanečníka. Presne, to bolo ono, že každý iný štýl tanečníka, každý z inej partie v podstate, ale aj spoločnej, každý to vnímal vtedy inak. Jasne. Ale že to prvé stretnutie, ktoré som tak povedal, že zosraný, že vesmír, že tam si hneď po tom prvom stretnutí vedel, že toto kurva fungovať bude. No jasné. Že tí ľudia boli niečím, že vnútorne, že či to je výchova, či to je prejav, či to je humor, či to je nejaké spoločné myslenie, si hneď sadli. Proste mali niečím, mali strašne spoločné a každý bavil jedného zároveň. Áno. Že nikto nebol, že ježiš, hej, to čo je. Hej, jasné, že každý. Vieš, takéto, nejaké, myslím, takéto babské činnosti sme mali. Takže ona to takže fakt že zafungovala na prvú, úplne lebo na prvú. Lebo ja si myslím, že vy ste akože na... fakt úplne to poriadne. Čo neviem, že padajú vlasy z nosa. že vy ste sa aj akože aj navzájom ste sa ako rešpektovali. Áno. Že vedel, čo ja viem, Maro vedel o tebe, ano, že ty toto, ty zase o Johnkovi, povedzme potom to, že akože ste sa viac menej... A zároveň sme sa aj od seba učili, lebo ano. Ja som sa naučil veľa od Marova, vieš, čo sa týka oni, akože čistý hip-hop. Áno. Chápeš, potom b-boy, ja musel som robiť aj b-boyské veci, akože to bez toho nejde, lebo však nepostaví sa v tej choreografie, nestojíš teraz minútu, keď sa tancujú len b-boy. To bol ten zrod,
Potom sa udeli nejaké veci, on Ondros do zdravotného hľadiska, lebo však plotenečky povylezali. Plotinky. Plotinky. A Sako tiež vlastne sa Sako to tiež zabalil, teda, no. Tento už mal iné priority. Áno. A tam sme našli vlastne teraz našu najnovšiu výstrelnú hviezdu na mesiac. Áno. To je Spanky. Spanky. A on je akože brutálny tanečník, takže to, to bolo obohatenie akože super. Áno. A tiež akože je náš, vieš, že od začiatku. A vy ste boli akože vlastne už keď vás začali ľudia vnímať v tom tanete, vy ste tam tak brutálne vystrelili. To bolo proste niečo neskutočné, lebo jasné, však ako tanec sa vnímal aj súd, boli ľudia, ale vy keď ste prišli proste, tam hneď to prvé vystúpenie si pamätám, ešte v tom divadle, ste boli akože do pastos, ale boli ste čierno-bieli, no, ale no. To bolo proste tak, akože, tak niečo iné, či možno aj tým, že proste ste boli tak rozdielni a zároveň tak rovnakí, že to proste, a potom tie ďalšie kola, to akože bolo tak zbombené, akože že to sme, proste neskutočne vystrelilo. My sme išli do talentu s tým, že my sme už vedeli tancovať. Jasné, však vieš. A to je tá väčšia ťarcha, že ideš do talentu s tým, v tej dobe, hej. Že ideš do talentu s tým, že ty sa musíš ukázať v peknom svetle. Uh-huh. Lebo od nás ľudia vedeli, že vieme tancovať. Áno. Nečakali takéto spojenie, uh-huh. Že vlastne to spojenie prišlo tak vnútorne, že my sme to nerozkrikovali, že ježiš, robíme skupinu. Áno. My sme mali veľmi veľký pozitívny akože ohlas a vlastne ono to vlastne aj celkovo naštartovalo našu kariéru. Áno. A ideme 10 rokov, takže... Bomby. My sme už vedeli tancovať, len sme to potrebovali ukázať ľuďom, že... Áno. Že ale zase ste to vedeli, že to dobre spraviť. No. A snažíme sa, vlastne... že sme sa snažili ten výkon nezaspať na Vavrinoch. Áno, jasné. A vždy ten výkon upgradeovať, či už nejakým vymysleným projektom, z príbehu ulice 1, vieš, do áno, talentu jasné, a ideš akože snažíš sa stále posúvať niekde ďalej a nezaspať na Vavrinoch. A hlavne sme farební aj tým, že sa nebojíme víziev a veci nových. Áno. Že... To je dobré. A to nás baví. Jasné, však super. Stále nás to baví robiť obyčajné veci. No, takže takto skrátke som to vlastne povedal, áno. Tak nejakú 10-ročnú etapu, ale tam bol ten štart a odtedy nejak ideme. Ja som ešte k tomu chcel, že keď hovoríš, že vlastne ti sa snažili niečom akože v rámci do pastos niečo akože hodiny. Nové. A hodiny. Kokos, tu rozbijem ten rám. Že akože čo som u vás ja vždycky vnímal, jasne, však mne sa tento štýl tancovania alebo čo robíte akože brutálne páčili. Ja som vás akože žral celkom dosť. Až kým som vás poznal, potom som povedal, že ty, to vážne. Ne, akože ale fakt, akože som vás, fakt som vás akože si išiel. Fanúšik, yes! Ja tu roztopím sa tu. Ne, ale že akože ja som vždy aj vnímal, že vy ste boli, keď som išiel, čo to hocičo proste v telke bolo nejaké vystúpenie, či oto, či misky, či hocičo, kde ste proste potom akože boli ako hostia, že vždy to bolo proste na dobrej úrovni a proste vždy ste mali akože vybombené kostýmy. Akože čo podľa mňa je tiež strašne dôležité. No je imidž, jasné. No proste, že ako ste prišli. Vy ste prišli a možno mohli to byť obyčajné gate a bodkovaná mikina alebo čo, ale proste, že to dobre vyzeralo. Že proste ste si aj na takýchto veciach dali záležať. Jasné, že vy ste mali potom aj, vy ste mali však Adidas sponzora, nie? Áno, mali sme. Takže jasné, že Adidas má dobré veci, takže samozrejme, že to potom ide jedno s druhým, ale vždy ste boli takí, že proste to dobre vyzeralo, že tá vizuálna stránka, že to nebolo len o tom tanci. Vieš čo, a vždy to bolo aj o tom, že my sme mali na to špeciálny tréning, sa len dohodnúť, ak budeme oblečení a vymyslieť, aby to dobre vyzeralo. No, jasne. Lebo ja si myslím, že keď tancuješ pre niekoho, chceš ho zabávať, a potom následne z toho, lebo my sme profesionálni tanečníci, to je vlastne, my z toho žijeme, to je naše živobytie, popri iných projektoch, že áno, Spanky sa venuje aj videám, aj foteniu. Všetci samozrejme učíme v tanečných školách, čo je akože klasika, hej. Poznáš. A čo som chcel povedať? No, že to bol vždycky špeciálny tréning na to, aby ste... Ja aj bol vždycky špeciálny tréning na to, že ten image je dosť akože podstatný, lebo akože nemôžeš dojsť na event, napríklad, ktorý je venovaný, je to nejaký firemný veľký event, kde sú všetci v kvádrach a v oblekoch, nemôžeš dojsť v teplákoch. No jasné. Takže aj v tom tá profesionalita toho tanečníka proste stojí a už aj na tú generálku by si nemal prísť. Uh-huh. Podľa mňa v teplákoch, lebo tam už stojí klient a pozerá sa na teba, že čo mu ideš predviesť. A teraz by som chcel prejsť, teraz jak si vlastne sme sa už nejako tak plynule dostali tým televíznym projektom a takýmto veciam, tak samozrejme potom už
povedzme najprv to bolo vlastne v rámci týchto pastel, tak to boli rôzne eventy a tak, ale potom vlastne aj s Miňom si sa dostali, teda Miňo, mám pocit, že sa dostal do... Aby som to uvedol na správnu mieru, Miňo je manažér do Pastels, aj náš manažér. A vlastne to je tá naša práca, že Miňo vlastne rieši projekty, aj ešte zároveň hlavný choreograf a tieto veci. A samozrejme, my sme ten jeho software, ktorý ho... No dobrý software. Jak vás tu chválim, to je úplne skutočné. Nikoho som tak nechválil, jak vás. Chvala Bohu. No, ale vlastne teda prišli tie, lebo by si neprišiel, lebo to zmažeme to, vieš, lebo... Vypípame. Všetko. Jak vás píp. No a vlastne prišli tie televízne projekty, také tie väčšie, čo vlastne spomeň, kde si keby najprv bol možno ako tanečník a potom neskôr sa dostala ako vlastne Miňou, povedzme, asistent nejakých choreografií, možno si niečo stával, ako nám môžeš o tom povedať? Tak my už takto kolaborujeme dlhšie a čo je vlastne, čo dlhodobejšie pracujeme, tak je vlastne Tvoja tvár znepovedome. To je vlastne taký každoročný projekt. Áno. V podstate a áno, tam vlastne je hlavný choreograf v podstate taký, že režijný choreograf, čo tú choreografiu celú režiuje, že proste aj vymýšľa doplnky, že tu by sa hodila takáto kulisa taká, aby sme vedeli vytvoriť aj v tom tanci príbeh. Aj takéto, akože robíš samozrejme nejaké nadsázky a robíš aj nejaké pridané hodnoty. A k tomu potrebuješ zase nejakých, keď to tak nazvem, makačov, spriaznené duše, s ktorými si akože na rovnakej vlne a dostaneš úlohu, lebo ten koncept tvojej tváre, aby som to vysvetlil, lebo veľa ľudí to dodnes nepochopilo. Koncept tváre je o tom, že napodobňuješ videoklipy. Interpret, ktorý ho znázorňujeme, za sebou nejakú tanečnú company, tomu sa venujeme my. Dotvárame celú vlastne tú šovku týmto nejakým svojím tam kšovým, keď to tak nazvem, moderným. Takže veľa vec. A to som tým chcel nazvať, preto som chcel povedať o tom koncepte, lebo zase trošku poutieram, lebo nás veľmi baví v tomto projekte byť častokrát nie sebou. Vieš, že máš tú hereckú tendenciu, že máš aj tú pridanú hodnotu tej hereckej zložky, že... Ale ako ty vlastne povedal si o tej tvári, ale vy si samozrejme, či je to Čarčov, či to bolo Let's či akože... milión vecí, že vlastne vy ste ako keby v tejto pomene tak komerčnej sfére, ale ak som povedať, že ste veľmi úspešní. Áno, týka aj vaša ako keby company. Dá sa povedať, že áno. Asi vás to aj baví, keď to vlastne stále robíte a stále to akože máte k tomu blízko. Baví nás to? Nie vždy. Ale ne, baví nás to, veď oživuješ sa tým, že nerobíš to v kuse, vieš. Áno. To robíš proste trojmesačný projekt, ktorý ťa niečím zase nabije, ty sa zase vybiješ a ideš zase tie svoje veci. Áno, budeme mať camp, Pastels camp, vieš, tam zase staráš o deti, medzi tým učíme, medzi tým máš normálne svoje eventy. Hej. Do toho, kým nebola korona, tak sme lietali so svetielkami, alebo so zrkadielkami. Tróny, hej, tak sú to trón. Trón, no, áno. Trón dance, ale tomu sa teraz pomenej venujeme, lebo, no, korona, jasné. Škoda reči. A ešte aj do toho Mirrors sme trošku, áno, ešte dávno, tie boli, sme trošku, to sme boli v Indii 2 týždne, to bolo tiež super. Tu by som ešte povedal, že ty si vlastne hovoril, že teda, aby som to vypípal, ale však ja to tam nechám, lebo jasné, že ja tiež to pociťujem, že mám pocit, že na to, jaká sme tanečná akože celkovo scéna na Slovensku, hoci kto, hej, rôzne ľudia, tak mám pocit, že každý potrebuje sa k niekomu vyjadrovať a to, čo robím ja, je najlepšie, to, čo robí niekto iný, je najhoršie, ale pri tom ľudia zabúdajú, že niekedy nemusí mňa baviť to, čo niekoho iného. A, jasné, však 100 ľudí, 100 chutí. A ešte by som povedal, že samozrejme je to aj živobytie. Áno, tá, teraz sa netvárime, že budem tancovať a budem žiť zo vzduchu. Jasne. Tak jasné, že treba niečo, ale zase, keď robíš aj niečo do telky, tak sa snažíš robiť na nejakej dobrej úrovni a vôbec to není zle. Takže mám pocit, že zbytočne sa tu nejako... Nesme Rusko, kde je 5 miliónov tanečníkov a vieš, že mám pocit, že to je podľa mňa aj zbytočné. Je to úplne zbytočné, vieš? Takto. Čiže veď každý si robí, čo chce. Bola dokonca kedysi doba, kedy akože, keď to tak poviem na plnú hubu, sa veľa hejtovalo. Vieš, a hejtovalo sa len, ty nerobíš toto a tancuješ hento, ty nerobíš toto a tancuješ hento, tak sa to netancuje. To sú také pre mňa detské žabomyšie veci. Ja to proste nejdem zase, že nejdem to vôbec kategorizovať, ja rešpektujem každého tanečníka, každého prejav, každú nejakú inšpiráciu, či je pozitívna, negatívna.
A nejdem sa akože ja púšťať, ja by som si nevedel seba predstaviť, že sa budem teraz vyjadrovať na sociálnej sieti, že videl som nejaký battle a to bolo úplne zlé. Ja to nejdem ani akože riešiť, lebo jasne. Ja to hovorím, ja to každého jedného tanečníka, čo ide napríklad do kruhu battle, proste brutálne rešpektujem, lebo... Bo to nie len tak. Lebo to je napríklad vec, ktorá je mimo moju komfortnú zónu, mm-hmm. ale nie to len tak, presne tak. To je akože tiež vec. No jasné. Akože podľa mňa je jedna z najťažších vecí. Vieš to proste v dnešnej dobe každý ma potrebuje niečo komentovať. Takže ja som práve že rád za rôznorodosť a presne. Hej. Nech je toho viac a potom sa to môže, vieš... Áno, lebo ja si myslím, že... Je to farebnejšie. Že... Áno, jasné, hej. A ja si myslím, že keby sa viacej spájalo, tak vznikajú oveľa zaujímavejšie veci. To si myslíš ty. Daj, teraz si ma tak vypol. Teraz máme... No dobre, prehľadme tému však, lebo dobre, sa jasné, dostali do uzla. Do uzla, hej, ja som ešte chcel... Máťo, hej! Naťo, hej! No. Ja som ešte chcel, že ty si mi, že tu mám spomenúť nejaký projekt, ktorý si robil a bude vonku. Ja? Pre televíziu. To mám sa chváliť. Máš sa chváliť, ja som ťa zavolal preto, aby sa pochválil. Vieš čo, pridružila sa mi taká veľmi pozitívna vec tiež, že som kvázi získal, jak to mám povedať, pozíciu choreografa. Uh-huh. Slepé kura. Žitu. Pozíciu choreografa v jednej televíznej tiež relácii, jednom projekte, ktorý sa volá Zlatá maska. Uh-huh. A to sa bude vysielať vlastne v septembri. To je vlastne natočené, len sa to bude vysielať dodatočne kvôli korone. Hey. Sa to akože neodvysielalo, keď si to malo odvysielať, tak sa to bude vysielať asi pravdepodobne na jeseň alebo v septembri. Takže to bola pre mňa taká najposlednejšia veľká skúsenosť. Uh-huh. Lebo musíš vedieť pracovať najskôr s interpretmi, potom s tanečníkmi, uh-huh. potom naraz. Potom sa musíš vrátiť zase interpretom, potom sa k tanečníkom, potom sa zmení 10 vecí uh-huh. a potom zase ideš bomby. A takýchto vlastne tam máš veľa. Áno. A my sme vlastne strúhli za, lebo to bola veľmi rýchla robota, keď tak zo všim všudy, tak bol dvojmesačná uh-huh. a sme strúhli asi nejakých 60 choreografií. No, takže musel byť náklad. Až to sme točili behom 2 týždňov. Dobre, ešte by som chcel teda úplne z iného súdka, lebo ja som samozrejme, ak ťa sledujem na Instagrame, a však aj ťa, akože poznáme sa už nejaký ten rôčik. Tomu verím. A ty akože veľmi si taký, akože, ako by som povedal, že kulinársky založený varím. Človek. Varíš, hej. A asi mám pocit, že to aj veľmi baví, lebo ty kokos, ty aké mlsky dávaš na ten Instagram. Normálne mám chuť zobrať auto a pádim k tebe na varím, to varím. Kúra. Mám aj taký svoj sen. Alebo na čo? Ale to by som musel nájsť takto na zemi igelitku s peňazmi. Ja, jasné, no. Ale... Koľko potrebuješ? Počkaj, nemám. Ej, ne. To nemáš. Ne, baví ma variť. Od malička ma baví variť a vieš čo, pre mňa je to choreografia, vieš. Mm-hmm. Že ja niekedy nemám, že komu variť. Hey. Ale že varím len sebe a vlastne to je taká blbosť, lebo niekedy keď máš variť len sebe, tak sa nenamotivuješ, že navarím uh-huh. si, ježiš, super. Hey. Ale ja to tak mám, že dneska si navarím toto a... Ukážeš sa sám pred sebou. V hlave si to vlastne predstavím, že čo na to potrebujem, hey. Alebo čo by som na to potreboval, aká chuť by bola najlepšia k tomu, čo sa hodí, alebo vieš, že viem to už áno. tak... Preto som povedal, že choreografia, lebo vlastne choreografujem. Hej. Samozrejme, nejdem, že haha, yes. viem variť. Italem v kuchyni. Proste sledujem veľa kuchárskych vecí, áno, baví ma moderná kuchyňa, baví ma veľmi talianská kuchyňa, aj keď tu na Instagram moc nedávam. Uh-huh. A baví ma mesová kuchyňa. Áno, aj. Akože takéto veci, ale všetko ma baví. Áno. Čo som taký, že by som sa chcel doučiť variť, sú také tie maminkovské recepty, uh-huh. svíčková, knedlové pšozelo, prívarky, že do toho áno, sa nepúšťam, áno, lebo nepapám to. Jasné. Ja mám bezhlbkovú uh-huh. dietu, áno. a ja knedlu a tieto veci nemôžem a nechce sa mi tie náhražky knedlové tam dávať, takže ja to sa... To už není potom knedlo. Áno, ja sa týmto vecem akože celkom vyhýbam. Áno. Takže idem, preto hovorím, že meso, zeleninka, meso, príloha, nejaké také, že vlastne easy veci, ale rád to vždy nejak schoreografujem tak, aby to proste nebolo, že simple. Ale vieš si predstaviť, že by si povedzme fakt možno to nejaký robil v telke, alebo akože bavilo by ťa to? No to je, viem to je napríklad, to, že Marcel Ihnačák a Danu Antálek. Ja nie som šéf-kuchár. Ja, akože jasné, hej, áno. Toto sú akože úplní frajeri, že to sú vlastne, kvázi, keď tak poviem, vyštudovaní. Áno. A oni idú akože úplne bomby uh-huh. a ja sa aj od nich učím, keďže akože pozeráme na Netflixe veľa šéf-kuchárskych vecí a
tak sa nabalí, na tie informácie jasné, sa nabalia na tebe, tak to potom už kombinuješ sám a už sa nebojíš to skombinovať a už to riešiš už sám, že toto je vlastne dobre, tak to môžem robiť, vieš, sám niekto na to prichádzaš, ale ja nie som šéf-kuchár, ja idem proste vlastne taký laický, lepší kuchársky nejaký náhľad mám na to. Ale áno, mám sen, že by som mal raz veľký karavan, z ktorého by som varil a chodil, išiel, chcel by som ísť, teraz som nejak úplne slnečkár. Áno, svetobežník. Svetobežník. Chcel by som ísť po talianskej strane, vlastne až dole na Sicíliu, že by som sa zastavoval aj v mestách a takisto aj po tej francúzskej riviere a takéto veci. Spraviť si takú dovolenečku, vieš, najskôr. Ale že v budúcnosti samozrejme, že keby, že si teraz otvorím kúzelnú knižočku, že halo Danko, čo by si chcel? Tak chcel by som tak, akože, svoju reštauráciu. Ale, ale to je akože... Však ale čo to hovorím úplne, akože, hovorím také, že úplne... Áno, jasné. Však ale treba aj podľa na takéto niečo, vieš? Ale jak si hovoril o tej Sicílii francúzskej riviere, za prvé môžem ísť aj ja, poje, keby si potreboval. Ne, akože normálne, že partička. Áno, však je, ako, ja už sa berem tým, že ťa mám tu, vieš, tejto... Musíme to predať. Normálne partička, karavan show, dva alebo tri, lebo už to raz bolo. A na zoberieme ale... všetkých tanečníkov, štyri karavany, ja budem variť, budete jesť. A niekto to musí zaplatiť. Ale na toto zbalíš aj nejakú čajku. Jak si toto povedal, vieš, lebo ty si tak išiel tak romanticky na to. Po tej talianskej strane až na Sicílii. Nikdy som sa vlastne nechválil tým, že rád varím pred čajkami. A to bol taký bonus. Príde mi to trápne. Hej, áno. Skôr čajky sa vždy namotali na môjho psíka. Áno, ináč to máš tiež, to dáš na Instagram. A potom už... Hej. A to vieš to preto, akože si prišiel, vieš, frajer, odrobil si si... Ja som slušný. Odrobil si si, čo si mal a ešte pridaná hodnota, nech sa páči, papardele. Taliepella. Fettuccine. Noči. Noči. Čo? Čo? Že moči. Dobre, no. Super. Takže tak. To akože fakt toto, akože ťa obdivujem s tým varením. Akože aj ja viem variť, nebudem sa akože to ja tu akože sa akože hrať, že neviem, ale ty kokos, ty to vieš ešte aj naaranžovať. Ale vieš, to všetko je to. Vieš, ja dám, že len cestoviny a bazálka. Čo máš to piči, ja viem. Áno. Ale no. Dobre, super. Takže je to o tom, no, proste, že to čo ma baví, sa snažím robiť. Nudíš sa? To čo ma autista už je tu. Skrytá kompulzívna porucha, vieš. No, yes. To, čo ma baví, tak sa snažím robiť na 100%. Hej. To je dobré. To sa týka aj toho tanca, toho performingu, to sa týka toho varenia, to sa týka tých nejakých postojov a prezentácie samého seba, lebo ja mám vlastne vyštudovanú fotovršku. Áno. Není vidno. Dúfam, že mi nebudú kontrolovať potom bakalárku. No, Danko. 150% nás voda. Ne, ale akože tak občas sa mi tak podarí, že ma využívajú aj na také externé prednášky na fotovoške, čo si organizujú, ale je to v rámci tej IDO. Aha, jasné. Vlastne, lebo organizácie, lebo je tam vlastne spadol tanec pod športový zákon a spojili sa organizácie, jak je Slovenský zväz tanečného športu. Hej, IDO, ktorá sa vlastne spojí. Rock'n'roll a IDO vlastne, celá tá zložka sa vlastne spojila. Tak niekedy chodím akože hovoriť o tom. Áno. O tých kategóriách. Múdre reči. O tých kategóriách toho tanca. Tak. Dobre. Teraz mi to absolútne nevyšlo, ospravedlňujem sa Genci, pozdravujem ťa. Genci, no. Vyťahané nohy. Genci to mal na starosti, inak veľmi šikovný chalán. Áno. Mohol by som si ho... S nimi sa mal robiť rozhovor. Mohol by som si ho zavolať, že? On ti bude takto odpovedať. Jedno odpovedal. Ale tu bude mať vyloženú nohu na tom lustre. On je inak najzlačší tanečník, čo poznám. Či ne? Pohode. Poznáš inak? Pohode. Čakal som, že povieš mňa, ale to je jedno. Yeah. Či ako najlepší o mne. Sa... Jaj, tancu, to si nemusel. S tebou netancujem, vieš. Lebo by si mi nestíhal. No, takže... Áno, dobre. Takže toľko ku ideal. Takže ešte občas, akože máme aj tieto profesorské výpady. Ale to len občas fakt. Dobre máš vlasy. Dobre, tancu. Počkaj. Čo? Koľko máme už? Koľko sme natočili? No musíme to rýchlo dať, poď. 25 a predtým máme 27. Danco, ty koľko to máme tak strašne dlhé. A to ide celé dáno? No asi budem musieť, padne mi internet. Poď, ešte to stríhneme do tých. To nebude nikto pozerať, keď to bude také dlhé. Čak ja to sniem, poď.
Dáme to do 30-ky, teraz povinné kolo a rozlúčime sa. Poď. Povinné kolo. Tam také jingle, vieš? Na tajnáš, to tu dávam. Čakaj, ešte raz, také... ešte raz. Povinné kolo. Dobre, Danco, čo by ti najviac chýbalo, keby si mal prestať s tancovaním? Rýchlo. Ľudia. Čo ti najviac... Nie, to som sa už pýtal. Čo ti prvé napadne pri slove tanec? Tanec. Vynašiel sa. Tanec. Som ťa chcel normálne nachytať. Dobre, ty... No, koko, to neviem, ak sa mám pýtať, lebo nejaký rituál pred predstavením, alebo či niečo máš, keď už napríklad vystupovať, či máš niečo, čo musíš si robiť, že čo ja viem, že si narovnáš snapbacku, alebo čo ja viem, hodziny si dáš dole, alebo ja neviem, na ušničku, na pravú ušku. Čo tak v poslednej dobe, nosím vždy nejakú pokrievku hlavy. Bola teba najväčší problém tanečného sveta na Slovensku, z toho tvojho, povedzme. Či možno aj to, že sme už čo sme rozoberali? Asi sme to tam niekde medzi riadkami rozobrali, ale problém je to, že niekto ostane niekedy v tej svojej bubline a nevie rešpektovať druhých. Nehovorím, že vždy, podľa mňa je to tak už dneska 1% zo všetkých tanečníkov. Áno. Ale vždy sa nájde človek, ktorý ťa nemá rád. Jasné. Ale vlastne to nie je problém. To je normálne prirodzené. Áno. To je ľudské vlastne. Jasné. Takže ja by som sa nejak problému v tancovaní nejak nevyjadroval. Čo ťa čaká najbližšej budúcnosti? Čo máte? Pastels camp. Pastels camp. Najmäšie máme Pastels camp. Danteris, ja ti ďakujem, že si došiel. Oficiálne spečatené rozhovor. Najdlhší rozhovor toto bude. To ani neviem, kedy to, neviem ani kam to mám strihnúť. Ale to po 10 minútach vypnú, alebo po dvoch. Ne, čo si? A už idú záchranári. Niečo sa stalo. No, dobre, tak ďakujem. Dúfam, že mi nedali papuču. Ježišmaria, toto bude. Ďakujem. A príďte na Pastels camp. Pozdravujeme. Ďakujem veľmi pekne, mám vás všetkých rád. Čo, koľko ešte? Ešte máme 40 sekúnd. Ešte môžem furt mávať? Ešte môžeš mávať. Mám vás všetkých rád. Dobre, uvidíme, kto bude najbližšie a možno toho Genciho zavolám. To bude dobre. Zoberete ma už? Finger. Čaute.